Najprv je obraz zavesený v pamäti na stene. A čo je na ňom? Tvár tej ženy. Tvár túžby, tiché rašenie. Dlho sa chlapec iba díva. Až z toho, čo vzal v pokoji, jedného dňa je sila živá. Zavinie si ho do kladiva a hustým vínom napolí. A otec vlastné klasy dožnie, keď vidí, že sa musí stať, čo predtým bolo iba možné, povie, čo treba povedať. A keby to aj nespomínal, ktože tu čomu zabráni? Vie, že to nebude už inak, že nie je to sily, čo musí nás zastaviť v jeho hľadaní. A kto má šťastie pred osudom, osud mu pošle tuláka. Oznámiť, čo ho v jeho prúdoch čaká i čo ho nečaká. Povie mu, čímže človek silný, trápiť sa bude o neho, jak vlastný otec k nemu príjme. A naučí ho neúchylne oddeliť dobré od zlého. Len potom môže ku krásnemu a nezhorímu v plameňoch. A hľadajúci mahu jemu, tajomstvu príde na meno. Nájde jak ucho ihly úzky chodníček svetom neznámym. Tam, kde tí druhí v čase skúšky padali ako nočné mušky s ohorenými krídlami. Len po kolená, kdeže líca? Trúfal si ku nej, cére, cér. Pri gazelách a jeleniciach sám plachý ako poľná zver nebudí lásku, kým jej samej sa jeho srdca nežiada. Odjedol stácne prichystanej, odchlipol v čaše vína na nej a potichu sa odkráda. Vysekať schody pre počiatok, vysekať hoci v kameň. Kto vymyslel, že skôr nie sviatok je advent plný znamení? A napomína, napomína. Na druhý deň len do pásu si trúfaj, do pol čaše vína. A krása sprvu nehostinná schyľovala sa k súhlasu. No iba potom. Iba potom, keď ľudská múdrosť nádeje a trpezlivo so životom, dá si ju čakať nádeje. A že on počkal, už to vedel, kto skryl oči za vejár. A tak sa dožil odpovede. Po časoch túžby, potom smede. Uvidel krásu a jej tvár. Živiaca všetkých, čím si živá? To kvôli čiemu zákonu sa do slniečka možno dívať na cez oblačnú záclonu. No on už hľadel z očí v oči. A jej vlna ho nezmietla, neoslepila jeho oči. A hoci vyšiel z ľudskej noci, vedel sa dívať do svetla. Syn rozprávky. Vždy mohol viacej než ľudský syn. Tam syn je sen. Otvárajúci oko spiacej, zarába kvások na pieseň. Ale my za ňou nemôžeme, my pre jej zázrak príťažky. Ťažký i cestám vlastnej zeme. A vieme ešte, to vieme už na svoje večné otázky. Ach, mahulina, krása. Kto si? Čo si to vlastne? Liek či vesť? Pre koho tvoj strp trávu kosí na nebi plnom letných hviezd? Komu si to? Si sebe samé? Si životu? Či smrti snáď? Si všetko to, čo nepoznáme, čím avšak sme? A ten tvoj plameň nás prišiel páliť a či hriať? Si chorálom? Si spevom sirén? Si hostiteľka? Či si host? Si sladkou pascou, ktorú v číre bytie nám kladie povinnosť. Povinnosť byť a dať to ďalej. Povinnosť oka v reťazi. Si svoja, hucha v ľudskej chváli.
prečiu si radosť, prečie žiaľ. Kto majúc teba víťazí? Znieš prešťastie, no čo znie tebou, keď neoblomná? Pod chvíľou si hreješ prsty nad pahrebou zupadovaných motýlov. A či to tvoje jasno horí nad bledým svetlom ľudských diel? Lebo svet stvoril básnik, ktorý to nevie už bez metafory, a tak si teba vymyslel. Nehľadaj trestom z prísnej ruky tých, ktorí stokrát padajúc, jak slepé šten na súčie struky, ťa pod mecitou hľadajú. Nemáme každý na tuláka. Syn kráľa? Nie, syn osudu. Kto jemu povie, kde ho čaká mahuliena a kde to, aká krása sa zrodí obludu? No nech si kto si, nech si čia si, či prelud a či istota. Svietiš jak rozpustené vlasy na nahej šíri života. Si slobodou, si zlatou klietkou? Nesúď ma, krása, ak som riedko chodieval tvoje pole siať. Svet je krásny, no to je všetko, čo môžu ústa jeho svedkov krásneho o ňom povedať. Som rád, že v obecenstve vidím veľa žien, mám, ktorým je toto predstavenie venované. Zároveň však vítam aj pánov, ktorým taktiež prajem príjemné potešenie z predstavenia. Nie je to náhoda, že tento krásny deň je zaradený do najkrajšieho mesiaca v roku, a to je práve maj. Deň matiek je príležitosťou poďakovať za vrelú lásku, za nehu, porozumenie a starostlivosť. Mene vašich detí vám ďakujem za každú rozprávku, ktorú ste obohatili detskú dušu. Za každú pieseň zaspievanú s láskou nad kolískou a za každý deň, kedy nám venujete kúsok zo seba. Dnes by sme vám my chceli poďakovať a úprimne zaželať k tomuto dňu, aby váš sviatok matiek vydržal v našich srdciach a mysliach nielen mesiaci maj, ale aj po celý rok. Taktiež vám želáme, aby ste sa v tento deň, ale aj v ďalších nastávajúcich dňoch tešili zo života, mali čo najmenej problémov, chvíľ bolesti a smutku, aby vás pohoda, porozumenie a láska sprevádzali na každom kroku. Na záver nášho príhovoru by som vás dovolil osloviť slovami básnika Milana Rufusa. Pane, ktorý si na nebi, zachovaj všetkým deťom mami. Nech ako cesto na chlebík im rastú v teple pod rukami. Zachovaj nám oboch rodičov, veď dve ruky od teba máme. Dve ručky deťom stvoril Boh, pre ocka jednu, druhú máme. Ešte raz vám všetkým želám príjemný deň a poprosím veľký potlesk pre pána primátora. Ďakujem veľmi pekne našim mladým umelcom, či už za báseň alebo za moderovanie. A dovolte, aby som povedal aj ja pár slov. Milé mamky, mamičky, babky, babičky, staré mami. 2. majovú nedeľu si už roky pripomíname Deň matiek. V tento deň sa viac ako po iné roky a po iné dni spomíname na naše mami. To, že Deň matiek je maj, mesiaci lásky, nie je náhoda. Veď mama je nevyčerpateľná studnica lásky. Mama nám lásku rozdáva od nášho narodenia až po svoju smrť. Veď i pokarhanie od mami je len preto, že nás má rada, záleží jej na nás a chce nás vychovať dobrých ľudí. Keď sme ako deti robili mame darček, často bol tváre srdca takého, ako je tu za nami znázornené, veľké, pekné, červené. Ako deti sme si toto spojenie možno ani neuvedomovali, ale podvedome sme cítili, že srdce patrí k mame, veď srdce mami je láskavé, obetavé, je to srdce i krvácajúce. K
keď deti postihne tragédia či rôzne problémy. Ale je to i srdce mami chápavé, tešiace sa z našich úspechov a z našich radostí. Deň matiek je príležitosťou poďakovať za všetko a za všetku tú vrevu, lásku, nehu i starostlivosť, ktorou zahrňujete aj svoje deti. Ďakujeme za opateru, nekonečnú trpezlivosť a obetavosť. Mene vás i vašich detí vám chcem poďakovať za každú rozprávku, ktorú ste im vyrozprávali, za každú uspávanku zaspievanú pri postielke, za každý bos na dobrú noc, za každý obed či večeru, ktorú ste im z lásky pripravili. Ďakujem vám za každé pohľadkanie, za každé slovo, ktoré ste deti od maličky naučili. Prajem vám, aby ste zo svojich detí a vnúčat mali vždy radosť, prajem vám veľa zdravia, šťastia, Božieho požehnania, veľa prajených ľudí okolo seba a veľa lásky i pochopenia od svojich blízkych. Ďakujem vám veľmi pekne a tých, ktorí možno dneska už nemôžu povedať mame, to vrele ďakujem, ktorí už mamu nemajú medzi sebou tak ako ja. Skúste aspoň v duchu poďakovať, prípadne zapaliť sviečku na cintoríne. Ďakujem veľmi pekne. Začína uvedomovať vtedy, že mu rodičia chýbajú, keď ich nemá. A to hovorím z vlastnej skúsenosti. A dnes ráno som samozrejme ako prvé robil som zapálil sviečku na počesť mojej maminky, ktorá už medzi nami nie je. Ale o to sa mi bude hrať lepšie, lebo vidím, že prišli skalny. A ja by som vám z celého srdiečka rád niečo zahral a pobavil vás dnešný pekný sviatočný deň. A náš program je celý koncipovaný tak, aby sme si úctili maminky možno z celého sveta, z celej Európy, tak teraz by sme zašli trošku južnejšie. Zahráme vám skladbu, ktorú napísal slávny skladateľ vážnej hudby Johannes Brahms a je to uhorský tanec číslo 5. Thank you.
Ďakujem. Presunieme sa zase pokus sveta ďalej. Prejdeme do Mexika, kde pôsobil veľmi slávny skladateľ, ktorý, neviem, čo iné napísal, naozaj sa priznám, ale táto skladba obletela a je známa na celom svete a volá sa Granáda. Zaznel cymbal ako nástroj taký a zaznela tam pánova flauta a celá táto pieseň a celý tento film sa v duchu niesol takej rumunskej muziky, ktorú komponoval Vladimír Kozma, ktorý má slovenské korene tento skladateľ, ale celé gro tejto muziky bolo to, že to hral George Zamfir, ktorý preslavil celé Rumunsko a pánovu flautu a Tony Ordache ako cymbalista. A my máme tiež cymbalistu zo zahraničia. Miško je rodák z Moldavska. Dobre som? A on vám zahrá titulnú melódiu z tohto výborného filmu. Thank you.
Miško Zakarie. Ďakujeme strašne pekne. Teraz sa vám bude stať, že vám budem tárať frázy, ale nie je to pravda. Ja si predstavujem, ako aj život dôležitá, pre život je strašne mier. A si myslím, že včerajší sviatok, ktorý bol, a to je ukončenie druhej svetovej vojny, ktorú som, chvála Pánu Bohu, nezažil. A nikdy v živote by som nič nechcel zažiť, ale nestačí, keď zažívam ohňostroj, aký to je rachot, že aká to musí byť naozaj v tom živote, to si neviem naozaj predstaviť. A hrozný mám z toho des. A na to by som veľmi rád vám zahral, nakoľko včera bol aj sviatok v podstate v krajine, kde boli včera tie oslavy, tak si dáme ruské melódie pod názvom Dve gitary.
aj našim hokejistom, nech si dá dneska na takýchto pánov pozor. Už nám naozaj prihára a prihára nám poriadne, tak im budeme asi snáď všetci držať palce. Tie tri body, snáď by to aj motorka mohla naskočiť. No a mne už nič neostáva a vrátiť sa konečne domov. A ja si ich vždy spomínam, keď toto idem zahlasiť, vždy ako to bolo, keď sme to nahrávali. Ja som mal tedy 14 rokov, keď sa táto platňa nahrávala a mal som tú čest hrať naozaj so slovenskými esami, ale v prvom rade som mal tú čest byť pri tom, keď a počuť, ako naživo spieva František Zvarík. Jeden famózny spevák, jeden vynikajúci herec a ja by som si dovolil vám zahrať zo pár jeho pesniček. Thank you.
zájdem trošku do sveta a dovolím si vám zahrať môjho jedného najobľúbenejšieho skladateľa, ktorým je argentínsky skladateľ Astor Piazzolla. Zahráme vám veľmi jeho slávnu vec, veľmi smutnú, a tá vec sa volá Zabudnutie. Thank you.
No. Zajtra je tiež taký pre mňa veľmi významný deň. Zajtra by sa môj otecko dožil 76 rokov. Tak by sme si na neho spomenuli skladbou, ktorá má názov Prchársky sršni. Thank you.
dokázal mi len sa s vami v tejto chvíli rozlúčiť, popriať vám strašne veľa zdravia, veľa šťastia a najmä to zdravie, lebo to potrebujeme všetci najviac. To šťastie potom príde, lásku, ktorú naozaj všetci potrebujeme a božského požehnania. Dámy a páni, bolo mi naozaj cťou, aj keď pri takomto skromnom, menšom obsadení vám zahrať a vás chvíľu pobaviť. Ďakujem pánovi starostovi, ktorému naozaj toto nikdy nezabudnem. Ja som veľmi rád, že som v tejto obci opäť počasie mohol zahrať. Je to úžasný kraj, prírodou, nádherný prírodou, aj krutý, ale naozaj vám závidím najmä ten strašne krásny vzduch, ktorý tu máte nejako v Bratislave. Dovolte, aby som vám predstavil vašu kapelu. Viola Milan Romček, viola Peter Kozák, kontrabas Tomáš Gašpieri, huslisti Stefan Bertok, Jožko Berky, naši Bavena Mral, náš host Michailo Zacharia. A ďakujem pánom zvukárom, zvládli sme to, veľmi pekne ďakujem. Ja vám všetkým ešte raz prajem všetko dobré a držme tým našim dneska palce, nech sa nemusíme za nich hanbiť. Ďakujem vám strašne krásne ešte raz, dovidenia. Strašne pekne, takto symbolicky by som si aj ja rovnúštil. Môj mamiček, vám prajem veľa zdravíčka, veľa šťastička. Ozaj, keď ma kedy k vám zavoláte, veľmi rád príjem. Dovidenia, ďakujem pekne. Je to pre nás významná udalosť a pre mňa ako syna a muža o to viacej, že mohol som dneska poďakovať všetkým mamám krásne, ktorí prišli tu, nielen za seba, ale aj za všetky deti, aby som im poďakoval za výchovu, za lásku, za všetko, čo obetovali pre deti. Je to pre mňa významné, že prišlo veľa detí a že sme im mohli predstaviť taký nádherný program, ako Jano Berky Mrenica so svojou kapelou vie urobiť. Myslím, že si viaceré tu zaspievali spoločne s Diabolskými huslami a že dneska bol program a nakoniec aspoň tú symbolický kvet, ktorý sme mamám dali a som im mohol osobne aspoň poďakovať za všetko, čo pre deti a pre nás urobili. Ako sa vám hralo, ako sa vám to vlastne vystupovalo v Krasne? Ako vždy dobre. Samozrejme bola trošku komornejšia atmosféra, nakoľko je dneska. Dneska je nedeľa, ľudia sa zajtra chystajú do práce a prvom rade prebieha ešte stále turnaj v ľadovom hokeji, majstrovstvá sveta, takže podľa mňa všetci športu chtivé mamičky pozerajú hokej alebo sú na záhradke. Ale myslím si, ja veľmi rád vždy prídem sem a vždy, keď dostanem pozvanie, ja si nesmierne vážim každého diváka a každého poslucháča. Odkiaľ čerpáte námety? Ako každý muzikant čerpá to, čo má rád a to, čo ho zaujíma, ktorý žáner ho chytí a tak ten žáner sa snaží spracovať a ukázať ho divákom. Naše telo sa je 7 člene v súčasnej dobe, ale samozrejme lavíruje to vždy buď s nejakou spoluprácou. Tento súbor je ako teda v najnižšom čísle číslo 7 a v najvyššom je nekonečno. Čiže my sa rozrastáme neustále vždy podľa požiadaviek programu, ktoré neustále vymýšľame stále viac a viac. Čo vás čaká v najbližšej dobe, lebo čo plánujete? V najbližšej dobe nás čaká zo pár koncertov ešte v stredu Košice, v divadle Thalia, kde sa veľmi tešíme, lebo máme informáciu, že to divadlo vypredané. Takže to asi najbližšie na Košice.